Predstav si, že toto je výhľad z tvojho apartmánu. Rezidencia Hagovia, Vyšné Hagy vo Vysokých Tatrách. Na výber sú dvoj- a trojizbové byty v prémiovej novostavbe. Priestranný apartmán s veľkou výmerou, veľkými oknami a pocitom svetla a slobody. Nie len víkendová izba, ale plnohodnotné bývanie v horách. V cene bytu je parkovacie miesto a murovaná pivnica. Bývaš na hranici lesa. Je to miesto, kde spomalíš bez toho, aby si sa vzdal komfortu. Byty ti ponúkajú Moderný dizajn, kvalitné materiály a priestor na skutočný oddych s dlhodobou hodnotou. Zrelaxovať môžeš vo wellnesse, ktorý sa nachádza v bytovom dome s priamym výstupom do lesa. Vysoké Tatry majú obmedzený priestor na výstavbu. Takéto byty si dobre držia cenu a výborne sa prenajímajú. Štrbské pleso máš len 10 minút od domu. Bežkárska trať začína vo Vyšných Hágoch smer Smokovce. Klzisko máš priamo pod oknami. Turistické chodníky sú pár krokov od domu a elektrický vlak ťa pohodlne odvezie po celých Tatrách. Bez stresu z parkovania. Ak ťa zaujala táto ponuka, tak nás neváhaj kontaktovať vo FOK realitnej kancelárii v Prešove a byty ti radi ukážeme osobne.